Hello there a vítam vás pri u nového videa, tentokrát zo zombie apokalypse na serveri zombie apokalypse. Viem, je to veľmi neobyčajný názov, pretože na tomto serveri budeme sa snažiť prežívať, budeme získať veľa vecí. IPčko budete mať v popisku videa, keby ste si chceli zahrať, ale odporúčam to hrať s nejakými kamarátmi, pretože väčšinou tu býva nuda. No takže vybereme si, dáme mapu les. No dobre, som späť, bola nejaká chyba, tak nakoniec som dal mapu GTAčko, takže zoberieme si nejaké veci. A už tu je prvý zombík. Hej, jaký rýchlejší, kámo. No, ako vidíte, už nás otravujú. Nie. Dobre, tak hneď už máme problémy s nimi. To ma neteší. Hej, ne. Ach, neviem, čo tu je hardcore difficult, ale teda hard difficult, to nie je hardcore, ale nejak to tu je ťažké. Veľké veci. Nechajte mi na chvíľu pokoj, vy chcípaci. Nemáme žiadny armor. Ďalší chcípak ide ku mne. Prečo máte skýry? A meč lepší máme. Musíme ujsť. Jejda, tu ich je ale. Rýchlo do mesta. Ja som túto mapu hral, takže ja poznám toto mesto. Takže to som aj rád. Takže viem, čo tu všetko nájdem. Ale v tejto časti som nebol. Aj je. Prečo to je kovadlina? Neviem, kašľam na ňu. A tam je tam sa dalo dostať. Ježiš, diamantovej zbroji, nie! Čo sa stalo? To tu predtým také ťažké nebolo, aspoň na chvíľu ste mali odpočínok, hlavne na začiatku. A hneď takto na mňa? Jejda. Dobre, tu budeme mať asi pokoj na chvíľu. Dobre, takže vymeníme si meč, dostali sme železný. To je dobré. Dobre, jedlo, to sa bude tiež dobre hodiť. A, dobrý deň. Dostali aj ďalšieho zombíka. Jejda! Ne! Choď niekam. Dobre. Jedlo sa bude hodiť. A uzinu máme, ale ne. Mne to nenačítalo texture pack, lebo vlastne toto je uzina. A v tom vyzerá tak, že mne to nenačítal ich texture pack. No tak budeme hrať bez neho. Normálne by ste tu videli uzinu, ale čo už. Ja som si to nevšimol. A počkaj, dám si to. Tak, dobre, ideme do obchodu. No, zavrieme dvere, aj keď tu môže byť zombík. Teraz ma tu už jeden napadol. Obväz, výborne, to je veľmi dobré. A tu máme plus 1 level. Nice. No, máme helma s nočným videním. To sa nám bude hodiť. Zombíkov, aby sme ich našli. A máme auto. Nice. No, auto sme dostali. A levely. To sa bude hodiť. Čo je toto? Speedka, ne? To je droga. No, vlastne není. Za drogu by sa to nedalo považovať. Napísané. Dobre. Tak, dobre. Toto tu vylútime, keď sa tu ešte bezpečí. Jejda. Tak. Tak, a ty? Už o mne viete? Ja tu snajperka.
brokovnicová munícia, dobré. Pištolová munícia. Ďalšia munícia pištolová, tu máme nič. 9 mm. Dnes sa snažia dostať, ako vidím. Počkaj, batok, výborne. Yes, toto vám poviem, je výborná vec v tejto hre. Tak a teraz to všetko uložíme. A ukážem vám, ako funguje tá zbraň. Tak. No poďte sípaci. Hej! Nedovoluj! Tak, nice. Cesta padla. Ešte niekto má problém so mňou? No poďte. Hej, to prekvapil. Toto má náboje. Tak to pôjde po starom. Zrezačný. Tak, výborne. Jeda. Vidíš do otočia. Dobre, takže... Čo toto je? Bloodbag, to nám asi nepomôže. Dobre, viem, keď sa to dostaneme. Tak, výborne. A tu ako vidíte, taká sú kolajnice alebo cesty, no a tu vieme dať aj to auto. Teda aspoň myslím. Tak, dobre. Pôjdeme ešte trošku ďalej, lebo by sa mohli ľahko prísť. To si neželáme. Ok, o chvíľu sa bude aj stnievať. Tunak by sme mohli raz sa ísť pozrieť, lebo ja som ešte nebol. Možno by sme tam niečo našli. A tu sú už nejaké zabugované autá. Tak si zoberieme, prečo nie? Môžem? Ne, nemôžem. Dobre. Dobre, potrebujeme novú zimu. Bohužiaľ náboje nemáme. Počkaj, tu nepíš to, toto je do úziny potrebujeme. Lebo vec nepotrebujeme. To si dáme vonku, možno to využijeme. Toto je iba spítka. Môžeme si dať. Ale my ideme aj tak autom sa zvezieme. Aj celé. Poďme na druhú stranu. Dobrý deň. Máme pomaly. Takže asi to ženie. Nemusíme sa obávať. No už ho ani nevidím ani my. Ale nejak to hučí. Tak ja s dovolením vystúpim. Tak, poďme pešo. Á, dobrý deň. Práve tu na ktorom spawnul. Super. Tak sa niekto chcel odviesť. A zombici asi zjedli. A tu máme armor. Počkaj, nemáme ešte nejaký? Nie máme, okej. Počkaj, toto by sme si mohli dať ako hlavné jedlo. Mám toho veľa. Á, dobrý deň. Tak to je v pohode, tu ich je veľmi málo. No, kam by sme sa mohli pozrieť? Ja by som išiel pozrieť túto budovu, čo je asi hlavná budova. Mohli by sme sa pokúsiť do nej dostať. Takže sa pokúsim do nej ja ísť dostať. Ja to nepôjde. A hlavný chod. Prečo ma to nenapadlo? Hej, čo opravuješ? Dobre, tak to už nedám. Tak. A tu už není, tak dobre, budem musieť ísť hlavným vchodom. Dáme si zlaté jablko. A prečo? Ja, to je to je keď som na českom serveri. Tak preto to mám po česky. Ja si nedávam slovenčinu. Tak, a máme komplet armor.
Niekto sa schováva. Dobre, je to je Twix, aha. Dobre, pustíte ma? Nepustia ma. A pustia! Ale ja som blbec. Dobre, na to vyčistíme. Ale není potreba. Pozrieť hore. Počujem veľa nepriateľov. No ideme. Niekto? Haló? Nikto není? Zaujímavé. Čo to je? Neviem. Asi nič tu není. Môžeme zoskočiť. Je tu chcípak. Tak. Tyjo, 1000 peňazí. To je fajn. Ves použijeme. Či nemôžem? Asi nie. Ak to vyhýlim všetko. Dobre. Počkaj, mohli by sme toto skúsiť. Tak nič. Nepodarilo sa. Ach, nie sme tu. Môžem to vyťažiť. Rýchlo, ber. Nie, ešte je noc. Jejda, teraz mi to tak pokazili. Dá skôr ja lesné plody. Dobre. Jejda, rýchlo do bezpečia sa musíme ísť. Hej, kľud. Musím ísť. Ježiš, tá diamantové zbroji sú nejaký. A, tu je zastávka, alebo čo to je, parkovisko. Už tu sa zachránime. Dobre, vás dám. Poďte. Ani nie. Hej, sa. Prosím, zabudnú. Dobre, sme v bezpečí. Teda nie sme to. Už sme v bezpečí. Nie. Ja, aha. Dobre, magnum máme. To je... Gate. Spínka. Máme niečo. Dobre. Ježiš, týchto sú vlastne... Dobre, vyhylujeme sa. Počkaj, dám si Počkaj, nezobral som sa to jablko. Aha, je to mikrofón. Dobre, ideme na nich. Dobre, nabijame. Ja si vás udám. Dobre. Poďte. Dobre, 4, 5, 6. Musíme tu počkať do rána. Poďte. Ja vás učím. Mám niečo lepšie. A tak to už na nič. Tak to dohodíme, to bude náš kút. Nemôžeme takto normálne hodiť. Dobre, ja som nebudol. Dobre. Sme využili všetku muníciu. Máme tu niečo? Nemáme.
No poďte, poďte. Ja si vás podám zručne. Poďte, poďte. Sloboda! Dobre, dali sme ich. Ty ale veľa ich je za mňa. Potrebujem. Á, dobre, nabíjame. No to bude veľmi skoro, ne? No poďte. Dobre. Misia splnená. Dobre, strečku dáme si. Vôbec netreba. Jeda, ne. Choď preč, choď preč. Nie, čo ide po mne, čo ide po mne? Ježiš, nie. Nie. Je nejaký šopík. Tam by som sa vedel ukryť. Tunak. Dobre. Dobre. Než to bol tak ofus. Dobre, máme levely. A granát. Dobre, to by sa mohlo hodiť. Dobre, granát. Proti zombíkovi kryštál. Dobre. A ďalšie XP. Dobre. Ja keď neviem, čo sa tam robí. Ja keď neviem ani čo sa tam robí. Nie, nezabudni. No až. Teraz na mňa útoč. Neviem, nejak nefungoval nikdy. Dobre, takže. Dobre. No čo teraz robíme? Takže mohli by sme sa... Á, dobre, najdenie sme. Ja mám nápad. My ich zbombardujeme. Ber si granát. Sípak. Tak vybuchni. Ne. Stále čo prenasleduje. Ježiš, počkaj, mám vlastne ten magnum. A už zapadá mesiac. Dobre. Tak. Dobre. Tak, dobre. Chcel by to rýchlejšiu zbraň. A s viacej nábojmi. Dobre. Čo sme to dostali? To je isté. Ty chcípak. Dobre. A tam je toto diaľnica, alebo ako by som to nazval. Tam budeme bezpečí. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber, budem za to veľmi rád a uvidíme sa pri ďalšom dieli. A čau!